Ahojte. Z titulku tohto videa už asi viete, o čom bude. Ja tu mám dva fatbajky, Lauti FT5 a Lauti FX150. Sú to dvaja bratia a v tomto videu vidíte porovnanie týchto dvoch fatbajkov, na čo sa môžu používať, kde sa viacej hodia, do akého terénu, alebo akú skúsenosť som mal pri testovaní ja s týmito fatbajkmi. Takže nenechajte si uísť toto video až do konca, pretože váš názor ma zaujíma. Začnem týmto menším chrustom. Toto je Lauti FT5, má 20 palcové tučné kolesa, fatbajky majú štandardne 10 cm široké kolesa, toto tu sú teda ešte raz 20 palcové, s tým, že konštrukcia je z nejakého leteckého hliníku, teda mala by byť, pravda je boh vie kde. Čo tu môžem spomenúť je to, že má to klasické lankové brzdy, ktoré brzdia tak úplne, by sa povedal, že základne. Nie je to nejaké terno, určite sa to nepribližuje hydraulickým brzdám. Predná vidlica je uzamykateľná, vzadu máme takisto tlmič, ale ten sa nedá nastaviť tak ako pri Fido M1 Pro. Keď sme už tu, tak tu sa nachádza batéria v tomto ráme, ktorá má kapacitu 10 Ah pri 48 V. Tuto vo vnútri je ovládač, ktorý má myslím, že 12 Ah. Tuto je nabíjací port. Potom aj vysvetlím, že prečo FX150 má ten nabíjací port lepšie umiestnený. V náboji zadného kolesa tu máme 500 W motor a ja som mal s tým skúsenosť takú, že aj bez šľapania ma to vyťahlo do dosť slušného kopca. Toto tu sú také smiešné blatníky, jeden je vpredu, jeden je vzadu. A potom tu máme ovládanie, ktoré dokáže ísť do takejto výšky. A neviem síce pre koho by to bolo, ale ja som to počas testovania mal na úplne najnižšej hranici a úplne mi to stačilo. Displej je tu obrovský, nedá sa na ňom takmer nič nastaviť, iba rýchlosť. Toto je akcelerometer, truba, klaxon a teda klaxon a svetla. Nastavené, potom tu je ovládanie ešte displeja, veľmi podobne to je aj na FX150. Povedal by som, že tieto tlačidla sú trošku kvalitnejšie ako má FX150. Potom toto je skladací mechanizmus, dá sa to úplne perfektne zložiť do klbka a prenášať v aute úplne bez problémov. Čo ma trošku mrzí, že Lauti FT5 nemá skladacie tie pedále, čiže ak to chcete nejako lepšie prenášať, aby vám to nezavadzali tie pedále, tak musíte ich proste odmontovať, aby vám to v aute nezabralo veľa miesta. Ešte aby som povedal, prehádzovačka, tá je klasická Shimano prehádzovačka s nejakými 7 stupňami. OK, toto je väčší fatbike, 26 palcové kolesa a tuto máme kvalitné pláštie od Panaraceru. Jeden tento plášť vychádza na slovenských e-shopoch od 75 do 85 eur, čiže je to dosť pálka, keď si to zrátame, je to 150 eur len za plášte, čiže má to nejakú tú svoju hodnotu. Predná vidlica takisto uzamykateľná, ja už tu mám širšie 80 cm riadidla a kratší predstavec, ale ešte tu urobím niekoľko zmien, aby mi to vyhovovalo ešte viac. Skvelou správou sú hydraulické brzdy Zoom a hydraulické brzdy oproti lankovým klasickým brzdám, to je úplne niečo iné. Zoomy sú nejaký taký ten stred medzi kolobežkami a bicyklami, brzdí to dobre. Ja tam ešte dám väčšie kotúče a uvidíme, ako sa to bude potom správať. Potom ďalej, keď sme tu, tak tu je 1000 librový zadný tlmič, ktorý nie je nastaviteľný a na moju váhu 1500, teda
105 kg je veľmi mäkký. Ja si sadnem a som takmer na doraz. Ale to je jedno. Potom tu máme náboj zadného kolesa 1500 W motor. To neznamená ale, že kolobežka má 1500 W. A to vám vysvetlím o chvíľočku. Máme tu 9 stupňovú prehádzovačku Shimano Altus a 3 stupňu tejto prehádzovačky sú aj vpredu. Nastavuje sa úplne parádne vpredu. To ovládanie tej prehádzovačky je výborné a veľmi mi to vyhovuje. Ešte musím spomenúť baterku teda a ovládač. Baterka je v náboji, respektíve v ráme. V stredovom má kapacitu 12,8 Ah, ovládač je iba 18 Ah, čiže maximálny výkon by to malo byť niekde okolo 1000 W, nie 1500, ako to uvádza výrobca, čo je trošku škoda. Ale pravdepodobne je to kvôli tomu, aby nebola príliš veľká záťaž na baterku. Alebo pravdepodobne to BMS-ko baterky, ktoré tu má buď 20 alebo 22 Ah. Výrobca tu dal ešte taký tarček, a to je tento zámok, ktorý vlastne k tomu je aj takýto taká nejaká vec na prichytenie toho zámku, ale ako mne to nejako moc príde, ok, možno že na nejaký detský bicykel áno, ale na toto asi skôr nie, asi by som tam vymyslel nejaký iný zámok. Ak sa nad tým zamyslím, nad týmito dvoma fatbikemi, sú to úplne odlišné stroje, pretože jeden sa hodí skôr na takú vychádzkovú jazdu, na vyslovene taký ľahký terén, a ten druhý vlastne môže ísť do lesa, po jamách, úplne bez problémov. Čiže sú to úplne dva rozličné fatbiky a k tomu treba asi aj takto pristupovať, pretože cenovo sa tu bavíme niekde okolo 800 eur a 1300 eur. Hej. Je to 500 eurový rozdiel, ktorý je najmä cítiť v tom, že čo chcete od toho bicykla alebo toho zariadenia očakávať. Kam s tým chcete ísť, ako ďaleko s tým chcete ísť a do akých kopcov hlavne. Pretože 500 W a 1000 W vás odvezie inak, inde, do iných kopcov a treba hlavne toto zvážiť. Hej. Čo je trošku zaujímavé je aj to, že napríklad sú to iní výrobcovia pneumatík, CST alebo Panaracer. Tieto CST-čka môžem tlakovať na 30 PSI a tieto Panaracer na nejakých 20 PSI. Fido M1 Pro som mal na, neviem už akých plášťoch, ale CST-čka to neboli a tam som to tlakoval tiež iba na 20 PSI, čiže som celkom prekvapený, že CST-čka tieto sa tlakujú na 30 PSI, ale pravdepodobne je to nejaký nylon, kto vie, čo to je. OK, ak by som mal hovoriť o tom, do akého prostredia by som použil FT5-ku, tak to si viem predstaviť pekne v zime, tak ako je teraz, trošku sneh a ísť na také nejaké 20, 30, 40 kilometrové prechádzky, pretože rýchlosť tu máte nejakých maximálnych 35 bez šľapania a aj keď budete šľapať, tak viac ako 40 sa tam nedá veľmi dosať, pretože budete vyzerať veľmi komicky, keď budete pedalovať extrémnou rýchlosťou, aby ste dostali nejakú vyššiu rýchlosť. Čiže fakt, toto by som povedal, že to je taký cruiser. A aj preto, že viac menej je tá stredová týža, tie riadidlá sú krásne, dajú dať krásne vysoko, čo mne o mnoho viac vyhovuje oproti Fido M1 Pro, ktorý má taký skôr BMX-kový štýl. A toto je vyslovene fakt na takéto vyhliadkové bicyklovanie a jazdenie po teréne, vo nejakom takom ľahkom teréne, aj s nejakými ľahkými kopcami. Čiže myslím si, že práve na to je tá Lauti FT5-ka super. A ak by som mal povedať niečo k tej FX150-ke, tak ja som to testoval v lese, v kopcoch, na snehu, v hlbokom snehu a ten pocit z toho, keď som išiel po nejakých tých takých jamách, kde viem, že 20-palcový fatbike by mal trošku problémy alebo viac by so mnou skákal a kolobežka ani nevravím, tak tuto som sa cítil naozaj skvelo, super a úplne som cítil, že mám všetko pod kontrolou. Cítil som aj spadol, ale to kvôli svojej blbosti, pretože ak máte odmek a vám nasneží potom, tak viete, že pod tým snehom je ľad a no, moc to dobre nie je, hej. Čiže toto sa fakt hodí do lesa, do nejakých tých ťažších terénov, ale aj úplne na taký nejaký klasický výjazdový a vychádzkový trip. S tým, že tuto máte 27 prevodov, čiže keď do toho šliapnete úplne na prázdno, tak vám to ide na tom 5. asistenčnom stupni kľudne 40 km za hodinu. Možno, že aj o čosi viac, ak máte nižšiu váhu ako mám ja. A
toto, s týmto som ja zažil osobne o mnoho viac zábavy, hej. Ale treba brať do úvahy to, že toto je nejakých 180-190 cm dĺžka. Hej, dá sa to síce pekne zložiť, ale zaberie to určite nejaký priestor. FT 5K má nejakých do 170 cm, tuším. Čiže zaberie to mnoho menej miesta, aj zložené, aj keď je to takto. Nie každý, chápem, že nie každý má dosť miesta na to, aby mohol tieto fatbajky, alebo tieto bajky, alebo bajky takéhoto typu niekde ukladať. Určite vás bude zaujímať, nakoľko sú to skladačky, ako to vlastne vyzerá, keď je to poskladané. Hej. Čiže ja vám ukážem, ako sa skladajú tieto bajky a čo sa tu dá s tým robiť. Tým, že ja tu mám už 80 cm riadidla, tak to bude dosť komicky vyzerať, keď sa to stočí a zaberie to veľa miesta. Čiže je to také na uváženie potom s tým, ale uvidíte sami, či vám to bude vyhovať. Čiže tuto máme poistku a potom túto páčku posunieme takto a celý bajk sa nám vlastne stiahne na polovičku. V strede je taký stojan a ten bajk potom takto stojí. Ako som hovoril, tie 80 cm riadidla sú celkom vtipné na to. Čiže na prevážanie v aute asi bude lepšie dať dole predstavec, respektíve ho zohnúť a takto ušetríte viac toho miesta. Ako sa skladá FT5, tak tá umožňuje o čosi lepšie to zloženie, tiež je tam podobná poistka ako pri FX150. Tu sa ešte navyše skladá aj tento, táto stredová tyč, takto. Tak. No. Sami môžete posúdiť, koľko miesta vám zaberie jeden fatbike alebo druhý fatbike. Samozrejme, toto sa dá dať, sedlo sa dá dať dole v oboch prípadoch. Tu je sedlo na FT5-ke pohodlnejšie. Na tej FX150-ke si musíte trošku zvyknúť, pretože vás bude určite riť bolieť zo začiatku, tak ako mňa. Čiže takto to vyzerá v zloženej forme. Ale je dobré, že oba sa dajú zložiť, hlavne tento veľký. Ale tým, že je to skladačka, ja osobne neodporúčam ísť tým nejaký ťažký trail. Proste nie je to bike za 80 tisíc, nie sú to nejaké karbonové, titanové konštrukcie, ktoré by vydržali všetko. Takže tomu treba prispôsobiť aj to určenie. Čiže apelujem na to, aby ste to fakt nepoužívali na nejaký ťažký trail a skôr je to na taký ten, na takú tú zábavu. Tým, že tieto fatbajky sú v podstate bratia a majú rovnakú baterku, teda rovnakú voltáž baterky, tak môžete baterku z FT5-ky dať do FX150 a predpokladám, že to pôjde aj opačne. Čiže ja som to napríklad vyučil pri Tenchteste, kde ma pre 6 km pred môjim domom vyplo, tak som použil baterku z tohto, ktorú som mal v ruksaku, dal som ju do FX150-ky a rezal som ďalej domov. Úplne som išiel ako zmysel zbavený nejakých 45 km za hodinu, aby som dorazil do cieľa, pretože bola zima, fúkalo strašne a to je jedno, proste make long story short. Je to celkom dobrý fun faktor mať toto navyše. Čiže ak si kúpite tieto dva bajky, ak chcete práve s jedným ísť na nejaký dlhší trip, tak s tými dvoma baterkami podľa mňa urobíte v pohode v nejakých tých lepších letných mesiacoch alebo na jar aj 100 km. Úplne bez toho, aby ste sa nejako obmedzovali. Čiže za to palec hore určite. Verím, že sa vám video porovnania týchto dvoch bratov, bračekov Lauti FT5 a Lauti FX150 páčilo. Ak máte akékoľvek otázky k tomuto fatbajku, tak hoci ktorému z nich, tak zanechajte koment pod videom a odobrajte tento kanál a vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšom testovaní kolobežiek. Ahojte!